Mŕtve telo a vražedná zbraň. Veľok 25-ročný, spútaný izolačnou páskou. Sú zdanlivo jasnými stopami páchateľa. Tuším, že našou vražednou zbraňou je tágo. Ale jedna nezodpovedaná otázka. Fyzické dôkazy sú vždy lepšie ako očitý svedok. Vedie vyšetrovateľov novým smerom. Slepá ulička. Šikovné na faťáka. CSI Miami. Dnes o 21.50 na Wow.